Vítajte pri ďalšej časti nákupy z Číny. Minule sme si predstavili Wi-Fi extender Wi-Fi Plus, ktorý nám prišiel z Číny za $7. Pokiaľ ste nevideli prvú časť, stačí kliknúť do ľavého horného rohu. Dnes sa na neho pozrieme bližšie. Samotný Wi-Fi extender je v podstate USB kľúč, ktorý predĺžuje Wi-Fi signál. To znamená, že USB konektor môžete zapojiť kamkoľvek, napríklad do vašej televízie. Nie je preto potrebné mať Wi-Fi extender v elektrickej zásuvke. Keď ho zapojíte, dióda začne okamžite blikať na modro. Na svojom mobilnom telefóne je potrebné si nájsť Wi-Fi sieť, ktorá sa volá Wi-Fi Plus. Jedná sa o akúsi defaultnú sieť, na ktorú sa pripojíte. Preto, aby ste sa dostali do nastavení, je potrebné zadať IP adresu. Tu nájdete buď na obale, alebo ju vidíte v našom videu. Po zadaní IP adresy do prehliadača vašeho mobilného telefónu sa vám otvorí samotná stránka s jednoduchými nastaveniami. Vyberete si teda sieť, na ktorú chcete tento predĺžovák pripojiť a zadáte meno tejto siete, prípadne heslo. Po odkliknutí na OK sa Wi-Fi extender reštartuje. Následne sa na túto sieť už môžete pripojiť a celá inštalácia je viac menej ukončená. Ako vidíte, samotný kľúč sa dá elegantne schovať za váš spotrebič a nikomu nebude vadiť ani modrá dióda. Viacerých vás zaujímala reálna skúška tohoto Wi-Fi extendera. Poďme sa teda pozrieť na to, ako ďaleko Wi-Fi signál predĺžuje. Ako vidíte, máme teraz dve siete, jednu pôvodnú a druhú Wi-Fi Plus, premenovanú na Drahbit Plus. Na ňu sa pripojíme. Wi-Fi extender som zapojil do prenosnej batérie. Potom som sa s mobilom snažil vzdialiť na vzdialenosť dajme tomu 50 metrov. Rád by som upozornil, že Wi-Fi router bol na druhom poschodí panelového domu. Ako vidíte, aj na vzdialenosť 50 metrov bol Wi-Fi signál plný a nemal som problém pri surfovaní alebo prehrávaní videí. Túto vzdialenosť som na záver predĺžil asi na 100 metrov od pôvodného Wi-Fi routeru. Sami vidíte, že aj tu bol signál výborný. Ďakujeme, že ste nás teda sledovali a pozrite si aj ďalšie videá na našom YouTube kanále Giščajna.cz.